Vážení a milí diváci, práve sledujete ďalší magazín Mesta kultúry, ako inak z Banskej Štiavnice. Tentokrát sa môžete tešiť na umelcov pôsobiacich priamo v našom meste, divadelné predstavenie, hudobný workshop a tiež fotografie 346 Štiavničanov. Príjemný zážitok. Projekt s takým čarovným názvom 346, 346 sa odkazuje na počet dní, kedy vlastne trvá v Banskej Štiavnici Mesto kultúry. 19. januára sme Mesto kultúry otvorili a 31. decembra ho tak symbolicky uzavrieme, ale my veríme, že bude tá kultúra a umenie v tých konkrétnych ľuďoch, ktorí sa zapoja do rôznych projektov, prídu na diskusie, budú účastníkmi výstav, workshopov, zajdu na výborný koncert, divadlo, že títo ľudia vlastne budú aj v tom roku 2020 kultúrou žiť. A vlastne projekt je o ľuďoch. Takže projekt vysiela do ulíc a do domácnosti troch profesionálnych fotografov, Jana Viazaničku a potom dve dámy, ženy, mladé autorky, Vandu Mesiarikovú a ešte študentku na Vysokej škole výtvarných umení Ester Šabíkovú. Takže sú to také tri rôzne prístupy k fotke, tri rôzne naturely a tri rôzne rukopisy, ale zadanie je rovnaké nafotiť portrét Štiavničana, Štiavničanky, obyvateľa mesta a spýtať sa ho alebo jej, čo pre ňu alebo jeho kultúra vlastne znamená, umenie, čo je pre vás tá kultúra. Sú tam sestričky z nemocnice, lekárky, sú tam proste stolári, ktorí hovoria o tom, čo pre nich umenie, kultúra znamená. Sú tam učitelia, sú tam decka zo školy, ľudia, ktorí proste si opravujú v garáži auto, predavačky a my sme strašne radi, chceli by sme týmto projektom vlastne dokázať, že kultúra a umenie je pre všetkých. Na projekt 346 ma oslovila Zuzana Bodnárová so Svetopulkom Mikitom z Banskej Stanice vlastne. A oni sú vlastne autori projektu, oni to vymysleli, no a oslovili mňa ako jedného z fotografov, či by som sa na to nepodielal pre vlastne Mesto kultúry, ktorým vlastne Banská Štiavnica v roku 2019 je. A v čom vidíte, povedzme, prínos tohto projektu v rámci Mesta kultúry? Čo prinesie obyvateľom mesta? Tak projekt 346 je vlastne o tom, že nafotí sa 346 portrétov Banskoštiavničanov. Ten názov je odvodený od toho, ako presne dlho trvá ten rok kultúry, lebo sa otváral 19. januára, takže potom ešte zostane 346 dní, takže vlastne akože takýmto nejakým pragmatickým spôsobom sa prišlo k názvu. No a ono to bude vlastne podľa mňa také veľmi prospešné, aj čo jeho ako cieľom nie je úplne toto, ale vlastne na konci toho podľa mňa vznikne taká veľmi zaujímavá vec, že vznikne taký akoby rodinný album Banskoštiavničanov, že keď si zoberieme, že kedy a kde sa odfotilo, že 346 ľudí v takom malom meste. Ja napríklad osobne fotím tie portréty také, že sa snažím, aby aj prostredie bolo toho človeka, kde napríklad je momentálne v práci alebo stretnem ho na ulici, vidno, takže vlastne bude to mať aj taký charakter trocha, akoby takého aj sprievodcu po tej Banskej Štiavnici, keďže to nebudú len nejaké fotky na bielom pozadí, ale aj, ako vravím, už v jeho práci, čiže napríklad pani sestrička je odfotená, alebo nejaký majster v jeho dielni, čiže ako budeme si vedieť predstaviť časom aj ako vlastne táto doba vyzerala, ktorá nám príde teraz prirodzená, ale keď si pozrieme aj fotografie z našich stredoškolských čas napríklad, tak sú už dosť, napríklad retro. Projekt Rezidencie EduAir je zameraný na aktívne oslovovanie slovenských aj zahraničných umelcov s cieľom ich pôsobenia a tvorby priamo v Banskej Štiavnici. Medzi takéto rezidentky patrí aj Daniela Krajčová, ktorá sa okrem iného zaoberá animovanou tvorbou. Taktiež Zorka Voľný, poľská autorka žijúca v Berlíne, ktorá vytvára v Štiavnici tzv. Novú site-specific zvukovú performanciu, ktorá vzniká priamo v Banskej Štôlni. Ja som výtvarníčka, mám momentálne dve deti malé, jeden syn má rok, druhý 3 roky a bola som pozvaná na rezidenciu Banskou Stanicou. V rámci tej rezidencie skúmam mesto, keďže je pre nás cudzie, že kde vlastne ja môžem chodievať sa s mojimi deťmi hrať, že kde môžeme tráviť čas, že ako je ten verejný priestor prispôsobený na to, aby sa tu dalo tak akože voľne chodiť s deťmi alebo
alebo čo všetko nás obmedzuje, že kde ich ja môžem ako keby v kľude položiť a že by sa mohli zahrať, že čo ich zaujíma, že kde je napríklad nejaká zeleň alebo niečo, čo ich bude motivovať k hre. Myslíte, že povedzme tieto vaše tvorivé pochôdzky mestom vedia aj prakticky akoby nejako pomôcť Štiavničanom v tom, aby sa zmenil ten verejný priestor, aby bol praktickejší a využiteľnejší aj pre mamičky s deťmi? Možno, že ja ako že som od inakadiaľ si to viac uvedomujem, že čo všetko, teda ako to, aké to tu je, možno ak to niektorá mamička žije a si to tak ako neuvedomí, že sa tam vyrastá a sa tomu prispôsobí, tak ja na to možno že skôr poukážem, ale tak uvidíme. No. Myslím si, že je dôležité, aby boli priestory pre deti a to je ako keby nielen pre deti, ale aj celkovo pre ľudí, pre starých ľudí, pre dospelých, to ako gro sú deti, ale aby to nezostalo len o tom, že sú tu samé parkoviská a chodníky ako také, že ledva tade prejdem, takže treba na to myslieť, ako to je kvalita života. Vždy som inšpirovaná opustenými budovami alebo budovami, ktoré mali v minulosti iný účel, ako sú napríklad továrne, ktoré sú momentálne prázdne. Takže keď som bola pozvaná sem Luciou Tkáčovou, premýšľali sme o tom, že by sme spravili koncert a samozrejme najradšej v bývalej Zlatej bani. Bola som inšpirovaná prevažne tichom v bani a tým, čo tam rastie, všetkými tými malými stvoreniami. Rozhodli sme sa spraviť koncert, ktorý je pomerne špeciálny, pričom budeme používať také drobné zvuky. Čo si myslíte, čo môže vaša tvorba priniesť obyvateľom nášho mesta? Mám naozaj skvelú skupinu 12 žien, s ktorými spolupracujeme a už teraz to bola veľmi príjemná skúsenosť mať spoločne workshopy a pracovať spolu takmer mesiac. Stretávali sme sa dvakrát za týždeň. Myslím si, že je to možno niečo nové v chápaní hudby. Ako môžeme používať spev, ako môžeme používať hlas a ako to môžeme použiť k vytvoreniu podkladu niečoho neobvyklého a zvláštneho. Neviem, možno ak sa to ľuďom v Banskej Štiavnici bude páčiť, dúfam, že bude. Myslíte si, že sa v budúcnosti ešte vrátite späť do nášho mesta, alebo čo si o to myslíte? Už mám plány, pretože sme nahrávali tú akciu v bani a vlastne plánujeme spraviť takú zvukovú inštaláciu odtiaľ v múzeu. Stále hľadáme nejaké možnosti financovania, ale možno to môže ostať pre ľudí len ako skúsenosť tu v múzeu. Takže určite sa vrátim späť. Almázia nie je zameraná len pre dospelého diváka, či pre ľudí schopných prijať aj zložitejšie formy umenia. Je určená aj pre deti, o čom sa môžete presvedčiť aj v nasledujúcej reportáži. Pozrieme sa, ako sa dá budovať vzťah k hudbe. Jedná sa o sériu viacerých workshopov, ktoré prebiehajú v Zúške. Jeden vlastne už prebehol na spolu s otvorením mesta kultúry. Tam ten prvý workshop mal Eddie Portela, to bol skôr zameraný tak na bicie, nástroj, na rytmus. A teraz sa odohral v Zúške vlastne druhý workshop, na ktorom boli lektormi Ivan Schiller a Tomáš Boroš. A pracovali takisto ako teda na tom prvom aj tu s deťmi od povedzme 7-8 rokov až po nejakých 15-16 rokov. Na tomto druhom workshope mali možnosť sa zúčastniť aj rodičia s tými deťmi a vlastne tak nejak spolu sa zahrať si. Plánujete ešte nejaké ďalšie podobné workshopy alebo nejaké akcie? Určite v budúcnosti ešte, hovorím, jedná sa o sériu workshopov, čiže ešte v Zúške budeme hostiť niekoľko workshopov v priebehu roka. My sme zvyknutí aj v oficiálnom hudobnom vzdelávaní, že hráme podľa nôd, hráme to, čo sa má hrať. A ostáva tam malo priestoru pre vlastnú tvorivosť, pre vlastnú kompozíciu, tak sme dostali k dispozícii skvelé deti, aj s rodičmi, lebo je to muzicírovanie detí s rodičmi. A vytvárali sme rôzne zvukové farebné plochy a improvizácie a jednoducho sme sa hrali s hudbou. Pre nich je to hra, ale pre nás je to teda koncepcia presná,
ktorá má priviesť deti k tomu, aby žasli nad zvukom, aby zistili, že hudba je krásna. Aké nástroje ste k tomu, povedzme, využívali, aby ste tú hudbu deťom vedeli priblížiť? Vychádzame z koncepcie Karla Orfa, to je hudobný skladateľ, ale aj skvelý pedagóg prvej polovice 20. storočia a on vlastne vymyslel muzicírovanie na elementárnych nástrojoch, ktoré aj tu vidíme, sú to xylofóny, metalofóny, také detské malé nástroje, ľahko ovládateľné, hrajú sa na nich dvoma paličkami a vytvárajú veľmi pekné zvuky. Potrebujeme mať bez dlhého školenia hneď k dispozícii inšpiratívne zvuky. Čo si myslíte o podujatiach, ktoré budú prebiehať v tomto priestore? Je to veľmi super, pretože sa to prvýkrát niečo takéto deje a je to také multižánrové a multikultúrne, takže je to veľmi dobré, no, nejak tak. A je to hlavné, že sa to niečo robí po dlhšom čase a že chce ma niekto záujem spolupracovať aj s deťmi aj tak. Aký je tvoj názor? Tak ja si myslím, že to je tiež úplne super a že sú tu viac detí, akože užívajú si to tu, to dobrá nálada, je to super. Predstavenie divadla Líšeň, ktoré do Štiavnice prišlo z Brna, bolo naozaj netradičné. V čom bolo iné oproti klasickému divadelnému predstaveniu? Predovšetkým v tom, že sa odohrávalo vonku, a to v priestore tzv. Obývačky na Povrazníku. Čo určite prispelo k tomu, aby oslovilo množstvo miestnych. Vlastne my s manželkou sme vlastne tu otvorili takú komunitovú obývačku, ktorá vlastne má slúžiť celej komunite a nielen vlastne z tohto, kde vidíme, z týchto priestorov a z tejto budovy, ale aj v širšom okolí. Sú teda úplne absolútne vítaní deti aj dospelí. A my vlastne prostredníctvom workshopov a všelijakých tých akcií by sme chceli zosúľadiť všetkých obyvateľov dokopy. Povedzte nám, čo sa tu bude odohrávať dneska? No dneska príde, alebo už prišlo, divadlo z Brna, Liceň a vlastne predstavia nám ich aktivity, čo vlastne oni robia. A plánujete v blízkej dobe aj nejaké ďalšie akcie tu v tomto otvorenom priestore, takto vonku? Áno, áno, vlastne na budúci týždeň budeme robiť s vysokoškolákmi, architektami vonkajší priestor upravovať, tak úplne sa tešíme, že spolu s komunitou a bude to tak všetko poprepájané. Tak ja v tejto lokalite vlastne pracujem ako komunitná organizátorka, kde vlastne mojou úlohou je v lokalite nájsť nejakého lídra, ktorý potom bude vedieť sám si poradiť s lokalitou a bude vedieť nielen riešiť problémy, ale aj pomenovať ich a vedieť, kam s tými problémami a za kým ísť hlavne. Takže to je mojou úlohou ako komunitná organizátorky tu a vlastne pracujem cez CKO Zvolen. Jmenujeme se Divadlo Líšeň, loni jsme slavili již 20 let existence a kromě těchto romských představení, které máme několik, tak děláme i loutkové divadlo, děláme stínové divadlo. Tady na festivalu minule jsme byli s politickým divadlem Putin lyžuje minule. Takže náš repertoár je široký a příště přijedeme zase. Tohle představení se jmenuje Schovejte si slepice a vzniklo ve spolupráci s romskými muzikanty a tanečníky se souborem Mercy a bude probíhat tak, že budeme zpívat, tancovat a budeme povídat nějaké romské povídky a průpovídky. Co tu budete teraz robiť? Tancovat. Tancujete? A aké tance zvyknete tancovat? Romský. A čo vás baví najviac? Tieto romské alebo niečo iné? Romské. Romské. A vy chalani čo, tiež tancujete či spievate? Áno, aj spievame. A vaše divadlo, v rámci ktorého ste prišli, sa volá ako? Váš súbor. Merci. Merci. Dobre. Tak ďakujeme pekne. A viete nám dať aj nejakú ukážku? Ďakujeme pekne.
Janko! Pretože sme vyhoželi!